Kryštáľové krídlo za rok 2024 v kategórii šport prichádza odovzdať generálny riaditeľ teátry Ján Svoboda a olympionička a strelkyňa Danka Hrbeková. Ďakujeme krásne, skvelé privítanie. Musím povedať, že my sme sa v zákulisí už trošku aj rozcvičili však, pán riaditeľ. Povedzte mi, prosím vás, keď ste videli týchto našich nominovaných športovcov, aký vy ste fanúšik športový? Ak by ste si mohli vybrať, bola by to voda a bránky, alebo strelnica, alebo by ste si trúfli na ten ultramaratón a Everest? No, keď som si pozrel tie profily, tak ten výber je za mňa veľmi jednoduchý. Máme Mateja vodu, to je obrovský rešpekt, takže pred vodou ako takou, takže tam úplne nie. Potom máme Lenku, ktorá si len tak odbehne na Everest bez kyslíku, ja vybehnem 6 poschodí, aby som ten kyslík asi potreboval. Si nie ste sám. Alebo odbehne 100-kilometrový ultramaratón, ja odšoferujem 100 kilometrov a už som unavený, takže to sú fantastické výkony. No ale potom máme ešte fenomenálnu Veroniku, čo je pre mňa až nepochopiteľné, že jeden človek dokáže nazbierať toľko olympijských medailí. Zároveň tej športovej streľbe aj my v tom spravodajstve snažíme cieliť na konkrétne nejaké ciele a terče, aby sme zaujali nejakých divákov, takže to by bolo pre mňa možno niečo zaujímavé, pretože s tým je určite spojené obrovské sústredenie a to musí byť veľmi zaujímavé. Musím len súhlasiť, streľba, skvelý šport. Povedzme si to tak, poďme to zobrať šprintovo a bez zbytočných predĺžovaní si poďme predstaviť laureáta kryštáľového krídla za rok 2024 v kategórii šport. Je to vo vašich rukách. Ďakujem pekne. Laureátkou kryštáľového krídla v kategórii šport sa stáva Veronika Vadovičová. Jej motom je: prekážky sú na to, aby sa prekonávali a nie na to, aby nás zastavili. Všetci, ktorí Veroniku poznajú, vedia, že ak si niečo zaumieni, tak je skutočne nezastaviteľná. Veronika, krásny večer. Rada ťa vidím. Blahoželám. K tvojim medailám z Paralympiád, majstrovstiev sveta, majstrovstiev Európy pribudlo teraz už aj ocenenie Kryštáľové krídlo. Čo pre teba znamená? Dobrý večer všetkým. Ja som veľmi rada za toto ocenenie, keď môj typ bol dnes niekto iný a ja mám už 8 paralympijských medailí, ale vystúpiť na Mount Everest je, myslím si, že niečo jedinečné a neuveriteľné a veľmi inšpirujúce. Takže môj typ bol tam a ja na mieste poroty by som asi tam hlasovala. Ale som veľmi rada a chcem sa všetkým poďakovať, hlavne mojej rodine, môjmu priateľovi a všetkým tým, ktorí mňa podporujú a pomáhajú mi v mojom živote. Hovorí sa, že k športom k trvalej invalidite. V mojom prípade je to naopak z trvalej invalidity do športu a myslím si, že to je aj jedna veľká taká pravda, že keď by ľudia aspoň hodinu denne venovali športu alebo nejakej jednoduchej športovej aktivite, tak boli by určite oveľa šťastnejší, oveľa spokojnejší, mali by veľmi veľa priateľov a boli by aj zdravší. Takže ja želám, aby každý sa dostal k športu a na vlastnej koži pocítil ten benefit športu, čo aj mne ten šport dáva v živote. Ďakujem veľmi pekne všetkým. Ďakujeme veľmi pekne za tvoje slová. Ďalšie ocenenie do slovenskej paralympijskej rodiny priniesla Veronika Vadovičová. Blahoželáme. Gratulujem. Ďakujem.